Predmet v tvare orientovanej úsečky AB sa nachádza pred dutým guľovým zrkadlom, pričom predmetová vzdialenosť A je väčšia ako polomer krivosti zrkadla. Predmetová vzdialenosť A je teda väčšia ako 2-krát ohnisková vzdialenosť F. Nájdime obraz tohto predmetu v danom zrkadle. Najprv zostrojíme obraz bodu B. Stačia nám dva rôzne lúče prechádzajúce týmto bodom. Použijeme význačné paraxiálne lúče. Lúč rovnobežný s optickou osou sa po dopade na guľové zrkadlo odráža do ohniska. Lúč prechádzajúci ohniskom sa po dopade na guľové zrkadlo odráža rovnobežne s optickou osou. Bod B s čiarou, ktorý je obrazom bodu B, nájdeme ako prienik odrazených lúčov 1 s čiarou, 2 s čiarou. Presvedčme sa, či ďalšie odrazené význačné lúče budú tiež prechádzať bodom B s čiarou. Lúč prechádzajúci stredom krivosti sa odráža späť po tej istej priamke. Lúč, ktorý zviera s optickou osou uhol alfa, sa po dopade na guľové zrkadlo odráža podľa zákona odrazu, teda odrazený lúč tiež zviera s optickou osou uhol alfa. Z obrázka je zrejmé, že odrazené lúče 3 s čiarou a 4 s čiarou tiež prechádzajú bodom B s čiarou. Pri hľadaní obrazu bodu B sme teda mohli použiť ktorékoľvek dva z týchto 4 význačných lúčov. Z bodu B s čiarou vedieme kolmicu na optickú os, ktorá ju pretne v bode A s čiarou. Bod A s čiarou je obrazom bodu A. Obrazom úsečky AB v dutom guľovom zrkadle je úsečka A s čiarou bez čiarou. Opíšme vlastnosti obrazu. Obraz je skutočný, lebo vznikol pred zrkadlom, odrazené lúče sa skutočne preťali. Obraz je zmenšený, lebo veľkosť úsečky A s čiarou bez čiarou je menšia ako veľkosť úsečky AB. Obraz je prevrátený, lebo leží pod optickou osou. V danom prípade obraz vždy leží medzi stredom krivosti a ohniskom dutého guľového zrkadla. Obrazová vzdialenosť A s čiarou je teda menšia ako 2F a väčšia ako F. Alebo obrazová vzdialenosť je menšia ako R a väčšia ako F.